ja vás zdravím s novým videom. Je útorok, včera som bol vyložiť a dnes idem nakladať do automobilky. Ide sa do Nemecka. A teraz je 5 hodín 55 minút ráno. Ja som na obchvate bratislavskom. Idem práve do kamiónu. Je po búrke a takto. Taká tá žeravá obloha je. Som myslel, že vám to natočím trocha. Ešte je tu celkom prázdne. Tak. Nemôžem na polo. Zaujímavá je tá obloha. Stav dole. Nádek je aj troška z tejto Bratislavy. To slnečko je tam zaujímavé, no. Toto mi naložili v automobilke v Bratislave. Sú tam nejaké plechy na palete a takýto lis. A už som teraz v Volštate. Čakám na vykladku. Za chvíľu sa presunem na tú trojku bránu, kde mám ísť a idem to vyložiť. A už mám nakladku späť na Slovensko, takže máme tu Allianz Arena München. Neviem, či to je vidieť ešte, nie som v obraze. Možno trochu. No tak nakladám tieto transformátory 9 kusov a takto sa to musí každé zagurtňovať. Je takto. Ja som tu aj ja spotený, jak svíňa. A toto spravím, ešte mám dve rúkne spraviť a idem odstaviť auto na firme a idem domov na víkend, pondelok ráno vyrážam s tým, takže chcem sa rozlúčiť s vami, prajem vám pekný víkend, ahoj, niekedy zase ďalším videom. Ahoj.